Už po druhýkrát sa stretli občania a záujmové skupiny na pracovnom stretnutí s primátorom mesta ohľadom pripomienok do pripravovaného nového komunitného plánu. 2 mesiace od marca pracovali 4 skupiny, aby zmapovali a stanovili si priority potrebné na zapracovanie do tohto nového dokumentu. Veľmi som bol prekvapený pracovať tam s tými cieľovými skupinami, ktoré sú tak akoby vylúčené, sú zdravotne postihnuté, trpia možno tým, ako sa uplatniť a v živote. Bol som milo prekvapený aj s inými aktivitami, ktoré tam boli. Teraz už presne ťažko je komunikovať, alebo teda presne špecifikovať, ktoré. Lebo je tam tých myšlienok veľmi veľa a veľmi dobrých. Takže určite, že chceme robiť nejakú terénnu sociálnu prácu, určite aj tú zdravotnú osvetu. Budeme pripravovať teraz, je veľmi aktuálne, rekonštrukcia zdravotníckeho zariadenia, ktoré je vo vlastníctve mesta, kde by sme chceli aj takéto funkcie využívať, alebo teda takéto poslanie, alebo to, čo vyplynulo z tohto komunitného plánu, by sme chceli využiť aj v tomto zariadení. Taká zdravotnícka osveta, komunitná práca, sociálna terénna práca, spojená aj so zdravotníckou osvetou u rôznych komunít, ktoré si skutočne takúto službu vyžadujú. Toto posledné stretnutie všetkých skupín pred schválením v zastupiteľstve pritiahlo väčšiu pozornosť aj verejnosti. Zaujímali sa hlavne o fungovanie a rozširovanie kapacity Samaritánky, priestorových možností na prácu jednotlivých komunít, ale aj ponechaní v činnosti týchto pracovných skupín v meste. Mediátorka celého stretnutia, doktorka Kružliaková, postupne predstavila výsledky jednotlivých sociálnych záujmových skupín a neformálne dala prítomným schváliť predložené návrhy. Následne bude nasledovať obdobie predstavovania a pripomienkovania tohto dokumentu verejnosti a schválenie mestským zastupiteľstvom. Toto celé sa deje s cieľom naplniť tieto pripomienky a implementovať ich do reálneho života s výhľadom až do roku 2022. Tam sú určené nejaké organizácie, alebo teda tí, ktorí sú nositeľmi jednotlivých tých úloh. Viete, keď sa hovorí o dobrovoľníctve. Dobrovoľníctvo sa nedá robiť bez dobrovoľníkov, preto je to dobrovoľníctvo. Keď sú to neziskové organizácie, nedá sa ten cieľ plniť bez väz. Je tam to viaczdrojové financovanie, je tam to viac komunitné spolupracovanie. Bez tej spolupráce, určite ste to videli, že tam zaznelo niekoľkokrát, čo je choroba Žarnovice, že máme 5 združení seniorov, 6 zariadení, 2 komunitné centra, také isté. Proste spolupráca týchto komunít a bez nich sa to nebude dať. V minulosti sa nám to nepodarilo, sa nám tak nejak rozdelili všetky tie skupiny, neviem, či to bolo o osobnostiach alebo dobou, áno, ale dúfam, že už teraz si vezmu všetci k srdcu aj to, že tie komunity musia spolupracovať, pretože všetci sme jedna komunita a to je mesto Žarnovice.